Kostol svätého Michala Archaniela Románska časť z roku 1249. Nad obcov Nemčiňany sa týči kostol, ktorého pôvod siaha až do čias románskeho slohu. Pôvodne išlo o jednoloďovú stavbu so štvorcovou svätyňou, ktorá bola dokončená v roku 1249. Na jej stredoveký pôvod dodnes poukazuje nielen poloha a pôdorysné riešenie, ale aj zachovaná mohutná valená klenba svätyne, úzke štrbinové okno na východnej strane a víťazný oblúk s nápisom v cyrilike, dedičstvo otcov zachovaj nám, Pane, a rokom 1249, zapísaným rímskymi číslicami. V súpise pamiatok na Slovensku je okrem stavby samotnej evidovaná aj kamenná románska krstiteľnica a ranogotické pastofórium. Na južnej stene kostola sa zachoval fragment pôvodného románskeho portálu, ktorý tvoril vstup do chrámu. Prvé písomné zmienky o existencii fary v Nemčiňanoch pochádzajú z roku 1250. Uvádzajú sa v spise pochádzajúcom z benediktínskeho opáctva v Svetom Beňadiku, dnes Hronský Beňadik, ktoré v tom čase patrilo medzi najvýznamnejšie duchovné centrá v regióne.